Dobré ránko, počúvate augustiniansky podcast s otcom Jurajom. Pápež František vo svojej encyklike Všetci bratia rozpráva o dialogu v jednej časti, o dôležitosti dialogu. A popri tom hovorí toto. Sadnúť si, aby sme počúvali druhého, čo je charakteristické pre ľudské stretnutie, je zároveň paradigmou priateľského postoja. U toho, kto prekoná narcizmus a príjme druhého, venuje mu pozornosť, vytvára mu priestor vo vlastnej sfére. Avšak dnešný svet je zväčša hluchým svetom. Niekedy rýchlosť moderného sveta, horúčkovitosť, nám bráni dobre počúvať, čo nám hovorí druhá osoba. A keď je v polovici svojej reči, už ju prerušujeme a chceme odpovedať, zatiaľ čo ona ešte nedohovorila. Netreba stratiť schopnosť počúvať. Svätý Augustín, keď zakladá svoju prvoreholnú komunitu, zakladajú práve na schopnosti počúvať, na schopnosti dialógu. Pretože ten, kto príde na nejakú pravdu, na nejakú múdrosť, na niečo, čo slúži pre spoločné dobro, má ho ponúknuť všetkým ostatným. A keď sa zdieľa tá spoločná múdrosť, to spoločné dobro, tá spoločná pravda, vtedy sa všetci vlastne obohacujú. Svätý Augustín to hovorí na príklade aj Svätého písma, keď niekto príde na niečo, čo mu to Božie slovo povie, niečo osobné, a keď to zdieľa spolu s ostatnými, tak vtedy je dôležité, aby obohatil tých ostatných. Na to, aby sme ale dokázali počúvať, potrebujeme aj ticho. A keď sa stráca to ticho, tak vtedy sa možno stráca aj počúvanie a všetko sa mení na také repliky, rýchle, netrpezlivé správy. A pápež nám hovorí, že takto sa potom ohrozuje aj základná štruktúra múdrej ľudskej komunikácie. Nový štýl života, ktorý nám ponúka aj sám Ježiš, je práve a tkvie práve v tom vedieť počúvať, vedieť sa započúvať do slov druhého človeka, vedieť sa započúvať do príbehu druhého človeka. Vedieť počúvať nielen slova, ale vedieť vnímať gesta, vedieť vnímať to, ako hovorí ten druhý telom. A to všetko je vlastne o prijatí. Keď človek vie dobre počúvať, vie v prvom rade, tak prijíma toho druhého, ktorý je pred ním, ktorý stojí pred ním. Potrebujeme možno byť aj my tými, ktorí vedia dobre počúvať, počúvať druhých tak, ako počúval Kristus, tak, ako počúval možno svätý Augustín svojich spolubratov. Toto by som zaprial dnes všetkým nám, aby sme dokázali byť ľuďmi, ktorí vedia počúvať, ktorí vedia počúvať už Božie slovo, z ktorého ťažia to, aby boli dobrými poslucháčmi tých druhých, aby našli aj oni, tí ľudia okolo nás, ľudí, ktorí ich príjmu. Krásny deň všetkým prajem.